bol v Dubnici nad Váhom uplynulý víkend, určite so mnou bude súhlasiť, že najvýraznejšou postavou v kategórii kulturistika juniorov bol Rado Hrdý a aktuálne ho mám na telefónnej linke. Rado, ahoj. Čaute. Bolo by dobre sa predstaviť ľuďom, ktorí navštevujú portál Islab.sk, ktorí sledujú kulturistiku. Ja o tebe viem, že ty si začal súťažiť, aspoň takto mám poznačené, v roku 2017. Ale pre mňa by bolo zaujímavé zistiť, ako si sa vlastne dostal ku kulturistike. Tak, volám sa Radon Hardy, pochádzam z nitrianského Rudna, je to z okolia Prievidze. Mám 23 rokov, no a cvičím asi od svojich 16 rokov. Tam mi vidí. No a ku kulturistike som sa dostal hlavne vďaka môjmu trenérovi Peťovi Kováčovi. Od 18 rokov dá sa povedať, že sa spolu stretávame a začali sme riešiť také, že na súťaž, prípravu a také veci. Vlastne minulý rok od 2017 som vlastne išiel na svoju prvú súťaž. Konečne sme to späť pripravili a dopadlo to vtedy na druhé miesto. Viem, že si súťažil v Dubnici pred rokom, vtedy ťa porazil malý Pečenia. Pečenia potom bol na, myslím, že majstrovstvách sveta na druhom alebo na treťom mieste. Rozumiem, prečo si začal súťažiť až neskôr, kvôli tomu, že ty máš veľmi veľkú výšku. Koľko meráš, koľko máš centimetrov? Meriam až 189 cm. Tak, čiže na takú výšku nabudovať svalovú hmotu trvá nejaký čas. Ale prekvapil ma údaj, ktorý som si prečítal, že v Dubnici 2018 si navážil 115 kg. Určite? Áno, 115 kg. Ja si pamätám, že na prelome 20. 21. storočia súťažila dvojica Fabian Gabriš a Fabian mal síce ako 21 ročný, 190 cm, na súťaži juniorov 116 kg. Čo všetko si vo Peťovo vystrájal od minulého roku, lebo videl som, že si pribral rapidne na svalovej hmote. Ako vyzeral ten tvoj tréning? Prezraď. No, ja som vlastne od minuloročnej som chodil do posilovne 6 krát týždenne. Mala som vlastne, snažil som sa zapracovať na slabinách, čo boli vlastne nohy, hruď a chrbát. Vlastne sú to moje slabiny doteraz, dá sa povedať. No a mal som tie partie dvakrát do týždňa. Jedol som strašné množstva gramov sacharidov na deň, bielkoviny som držal na 2,5 gramu na kilo, tuky som nepočítal vôbec. No a akože na vrchole off-season som vážil až nejakých 136 kg. Ešte raz, 126 alebo 136? Zle som počul. 136 kg. Tak to je na junára strašná hmotnosť. Ako vyzeral Hrdý, keď mal 136 kg? No, dá sa povedať, že som bol tučný. Ako mne to tak prišlo, že som bol tučný. Ale bol si obrovský. Hej. Bol si aj silný? Bol si aj silný, ako si na tom silovo? Silovo, no akože bench press, čo som mal maximálku, tak 190 kg a to som vlastne pred dvoma rokmi skúšal. Odtedy som na lavičku neľahol vlastne všetko iba jednoručkami. Drepy cez 220 kg som aj nešiel, nikdy som neskúšal viacej. Keď tak počúvam tie kila, vyzerá to strašne, ale zrejme tvoje tréningy nie sú o tom, že vykonávaš tam silové opakovania. Zrejme v tvojom prípade ten počet alebo rozsah opakovania je výrazne vyšší ako 6-8, tak? Jasné, minimálne 12. Čo sa ti osvedčilo na ruky? Práve kvôli tomu sa pýtam, bo tie ruky sú dominantné. Máš už cez 50 cm? Oho, 53 som nameral. Tak typoval som to, tie ruky sú excelentné, takže čo sa ti osvedčilo na tie ruky? Ja popravde ruky moc ani neriešim, to mi aj Peťo povedal, aby som ich nejako necvičil, pretože ja keď cvičím hocičo, či chrbát alebo hruď, tak vždycky sa mi napumpujú ruky, no a ja vlastne aj počas celej prípravy na Dubnicu tohto ročnú, tak som ruky mal asi iba raz za 2 týždne, iba na prekrojenie. Ale určite najlepšie na ruky, čo som kedy cvičil, tak boli jednoručky, stojí na biceps a na triceps francúzsky vlak. Čiže Peťo nemusí cvičiť nohy a ty nemusíš cvičiť ruky, keď som dobre pochopil. No tak. Ako dlho si sa pripravoval na tú Dubnicu? Ako dlho trvala tá dieta alebo ten dietný režim? Asi 4,5 mesiaca až 5 mesiacov.
Čiže vlastne cieľom bolo uspieť na Dubnici, aj keď sa podarí nominovať sa aj na majstrovstvá sveta? Áno, to bol cieľom, akože ukázať sa na Dubnici, aká bude forma a po prípade to doladiť na majstrovstvá sveta. Čo ti vyčítali? Prečo ťa nenominovali na juniorské majstrovstvá sveta? To by ma zaujímalo. Alebo vôbec niekto sa s tebou bavil o tom, že prečo nejdeš, alebo prečo by si mohol ísť? Moc sa to nepreberalo. Určite akože tam zohnalo veľkú rolu tá moja výška, že som vysoký. Druhá vec, pozvanie nebolo 100%, no a tam pár tie, čo ako mi zaostávajú. No. Jasné, to znamená, že pozreli na teba a povedali, pozri sa sem, v tom si dobrý, tam máš ešte defekty, nie je to na to, aby si mohol súťažiť na medzinárodnej scéne. Ak sa zlepšíš, budeme s tebou rátať, tak? Do ďalších rokov akože, že som ho rátajú. Hovoril si, že máš 23 rokov, takže od budúceho roka by to mala byť už kategória mužov, tak? Áno. Budeš súťažiť, bali si sa o tom s Peťom, že ako by mala vyzerať tá tvoja ďalšia súťažná kariéra? Teraz za týždeň sa mám stretnúť s trénerom a mali by sme to predebatovať. Ako no, môj taký plán na rok, čo som si spravil, bolo no, určite pribrať do nejakých tých 140 kg a skúsiť to vydietovať, že uvidí sa, čo z toho bude. No a uvidí sa, či to bude medzi mužov, lebo ako fakt, tí muži sú obrovskí, no a neviem, či by som sa tam hneď v Open nejako zaradil medzi nich. Uvidí sa, čo povie trenér. Jasne. OK, tak ja držím prsty, nech to rastie. 140 kg to je obľudná hmotnosť. Ja keď sa tak zamyslím, tak ten Fabian objemovke mal 146 kg, to bol také maximum. On mal takisto nejaké dominantné paže, mal povedzme dominantné stehna, mal problém s hrudníkom a s chrbtom, takže prajem tebe, aby ste spoločne s Peťom našli kľúč na to, akým spôsobom odstránite slabiny, ktoré máš. Ďakujem. OK, ďakujem pekne za rozhovor, ja vám pripomeniem. Na telefónnej linke som mal aktuálne najlepšieho juniorského kulturistu na Slovensku. Volá sa Radovan Hrdý. Rado zvíťazil na veľkej cene Dubnice. Neodcestuje na svetový šampionát do Ekvadoru. Nevadí. Budem mu držať palce. Nech sa mu darí v ďalších rokoch. Takže ešte raz ďakujem pekne. Majte sa.